Takže ja zdravím dneska všetkých pri dnešnom videu. Dnešné video je zo z mojho streamu, na ktorom som hral Acts of Blood. Poďte si to užiť so mnou, je to riadna nálož. Vyzerá to jak Sifu, ja som na to úplne nadržaný. Dobre chlapci. Poďme na kom pozrieť, jej, to je pekné, tu asi zabili, čo? Tak oblieť sa chcel, nie? To je oblečenie, že by v tomto? Že by nie, a že by tu? Topánky nechcem. Vidíš, že tie stromy sú také ešte nedorobené, lebo to čo je? Cítim z toho, že to nevyzerá úplne ako 3Ačková hra. Here we go again. GTA, sa nám zraz referencia. Oh shit, here we go again. Ó, pozor, a tu mám aj oné nohy. Jak sa kryjem? R2 sa šprintuje. Ty pičo! Odjeb tie dvere. What the hell are you doing here? No poď. Bude to reál. Trúškom dorážam, jasné. Ty kokot, ja to milujem. Oj. No jasné, chlapci. Ja sa redakto, haló. Tu máš pneumatiku. Tu máš krabicu. Pičus! Nie! Ja som zomrel. Kurva! Ja môžem zomrieť 3-krát iba. Ja mám kladivo. Dobre. Áno, dobre, trošku tie animácie sú, nie vždy sú presné, však lebo je to demo. Vieš, ja to neporovnám so Sifu, to sa nedá, lebo Sifu je kámo tak precízna hra, že to ani není možné. Lebo mne sa to ľúbi práve, na to, že to je demo, tak je to brutálne. Pík ma vyplo. Začína mi to ísť, heal by som celkom dal. Yes. Shit! How did they get guns? Shit, súhlasím. Daj sem tú zbraň. Jak to funguje? A je mu rovno do riťky. Presne tak. Tie kostry sú random celkom. Mortal Kombat to malo celkom random. By sa hodil heal do piče. Nevede v koši? A kurva. Tie náboje dávajú damage a kokot. Že? Asi dáva zmysel. Nie, povedz mi, že znova. Týmto sa hádžu veci. Toto bol najlepší finisher, čo som zatiaľ videl. Mňa by Tekken začal baviť, keby viem každá jedna postava, čo robí a ako to robí. Dobre môj. Ježiš, prosím, hneď to sem daj. Jak sa striel? Dobre. Teraz čo? Koniec hry? Ty si ani týchto čavov zabíjať nemusel. Jaj tak. No už som mŕtvy. Rovno? Jak rovno? Veď to je stena. Opačne rovno. Jaj. Už to vidím. Jej, to musím dodžovať? Čo ti jebe? Ja ani nedýcham. Nové kombo! Ty som na hit! Odskoč! Kurva! Nie, že nepôjdem celé level od začiatku. Nie! Čo ti je? Dobre chlapci, už viem ako sa to hrá. Tu máš krabice, kokotko. Ty pičo! Chlapci, je to cítiť, že už som to raz prešiel, že? Could use this later. Peniaze. Dobre, dáme speedrun. Páči dielko. Počkaj, on nezomrel? Ani ty si nezomrel, ja som to videl, chcel ma ojebať. Money. Mám pálku, oni nič. Team Fortress 2 Scout. Pok! Jaká ricuška. Viem teraz použiť tie peniaze? Ja si chcem nakúpiť jedlo. Peňaz. Bušok. Ja milujem túto hru. On ma odjebal.
Kladivo? Kladivo mám rád. Keď viem, že sa dá strieľať hneď to inom. Koľko mám nábojov v brokovnici? 8, na bossa akurát. I'm gonna chop you to pieces, you little bastard! Čo je, kokotko? Do piči. Nechaj ma. Do piči. Odskoč. Oh! Oh! Odjebal som ho? Asi, hej. Kokot, ja si celako. Ja už nechcem. SS. Máme peniaze. Ja ďalší level nemôžem ísť, ale môžem ísť arénky všetky. A toto mi príde celé trošku prepracovanejšie. Ja som počul niekoho zakričať spozadne, že cigáň! A ja som to počul, že mi jebe. Jacobe, viem si loknúť ľudí, na to som tiež mohol prísť skorej. Ho pod tým chcem. Bože môj. Ja tam mám Sasukeho pečať! Teraz to rozlietame. Ideme do väzenia. Hentem vzadu, čo? Počkaj, continue. Ja viem ísť znova. Aha. New objective. Survive. Čau, čau. Brokovnica. Akáčko. To chcem. Počkaj. Začínajú byť agresívnejšie, alebo sa mi to iba zdá? Alebo ja som agresívnejší. Sekera, ty ko... Ja som Lumberjack. Čak, čak. Timber! Chop, chop! Fotomod je tu. Když je benzínka 7 km od bytu a človek ujde 1 km za 10 minút, proč mému tátovi trvá 11 let cesta? Ja milujem českých ľudí. Strecha. Prosím, že ich viem strčiť dole. Nie, neviem, do pi... Neverím, že ho neviem strčiť dole. Dobre, jasné, že viem. Dobre, baseballka je možno lepšia ako z tých vecí, čo sú tu. Toto si dá. Tak, toto vyzerá dobre, ideme najprv sem. Ja by som nevedel robiť physics content. To by vyzeralo tak, že... Takže Alexi, co budeme dneska asi dělat? Navrhoval bych, kdyby sme si začali honit péra navzájem. Co na to říkáš, Alexi? Vieš, takto by to vyzeralo. Jediné, čo mi vadí na tomto deme je, že je to demo. Koľko 3SK. Teda super sex. Áno, super skibidi sex. Alex, do piče! Babka mi pičovala v obchode, keď som si bral rožky a každý som dal do iného sáčku, tak som jej dal z otočky kopačku na maternicu a ostala tehotná názor. Alex písal, že ide kúkať anime. Alex by sa mal zabiť v Robloxe. Ja neviem s Discordom robiť nič, chlapci. Ja som v Discorde jak dinosaurus. Čaho by sa spálno páčidlo v ruke, ja to je. To chcem. Chod do piče, ja to chcem. Baseballka. Dobre, poďme znova. Že byť, tak ťa vybavím. Ja nevieš. Som to nestihol. Tu 20 mi je chýba, chlapci. Musím sa snažiť ako... Je to tam, chlapci! Piča! Nevadí. 112, OK. Koľko som našetril? Ty pičo, 3 milióny oných jenov. Ježe mu tak rád, keď je holý, neviem ako vy. No chlapci, našiel som strom do vednosti. Komba sú tu lakte, rage nejaký, čo som Kratos?
Dobre, poďme si vyskúšať ešte raz niečo. Jak máme tie skill pointy teraz? Jak sa tie skill pointy používajú? Aha, to ja neviem stade to pozrieť. Dáme ulicu. Ulica je vždycky to miesto. Dobrý move. Lakeť jak dielo. Dám jeden reč aj nejaké healy? Nič mi nedá. Je to s tými skill pointami také viacej chutnejšie. To koľko ľudí robilo túto hru, ty koko 10? Čo vám jebe? To je brutálne. Ak sa vám tento zostrih páčil, určite budem rád za like a odber. Ak by ste chceli vidieť podobný content ako bol tento, tak dole v popise budú linky na moje sociálne siete, kde to môžete vidieť naživo. Majte sa, čaute.